Zamestnávateľia nevidia v rozpočte úprimnú snahu vlády šetriť na výdavkoch a štátny rozpočet na budúci rok preto nepodporili. Odborári a ZMOS ho schváľujú, majú však výhrady. Vypočuje vláda hlasy z oboch strán, v čom by mali byť vyššie jej ambície, odpovie Monika Uhlerová a Rastislav Machunka. Vedeli ste, že na Slovensku je za 5 eurový úplatok trest vo výške niekoľkých rokov. Rozprávať by o tom mohli mnohí lekári, ktorí dostali za pár eur fľašu slivovice či dve fľaše vína, tresty ako ťažkí zločinci. Samozrejme, úplatky a korupcia sú pliaga, ktorú nesmieme tolerovať. Dokážeme ich však poraziť drakonickými trestami. Opýtam sa Mareka Paru. Vítajte pri sledovaní témy dňa na teatri. Čaká na škrtanie a nové dane. Vláda inak nevykrie budúcoročný rozpočet. No zamestnávateľom sa nepáči, že dieru v štátnej kase majú plátať najmä firmy. Minister financí Ladislav Kamenický napriek tomu avizuje, že ďalšie roky bude uťahovanie opaskov pokračovať ešte výraznejšie. Slovensko má verejné financie v najhoršom stave spomedzi krajín Európskej únie. Vláda preto musí pristúpiť k ich ozdraveniu. Zatiaľ sa to ochopila len veľmi opatrne. Deficit by mal budúci rok klesnúť tesne pod 6 Konsolidácia tak dosiahne len približne 0,5 čo je nevyhnutné minimum, ktoré od nás požaduje Európska komisia takúto konsolidáciu e, tu je nerobil ešte žiadny minister financí, aspoň si to nepamätám, a vôbec nie už v tom objeme tých 18 -tých opatrení. Peniaze do štátnej kasy chce vláda získať napríklad znížením príspevkov do druhého dôchodkového piliera, zvýšením zdravotných odvodov, vyšším zdanením bank, predlžením dane pre Slovnaft, ako aj zdražením tabakových výrobkov. Tento plán sa firmám veľmi nepáči a kritizujú, že vláda by mala šetriť aj viac na sebe. Odborári sú o niečo zmierlivejší. Vidíme relatívne málo až skoro žiadne opatrenia, ktoré vedú, vedú k znižovaniu výdavkov na strane spotreby štátu. Nesúhlasíme so zákonom o štátnom rozpočte, predovšetkým pre nedostatočnú konsolidáciu verejných financií. Pol bodu, alebo pol a je nedostatočná konsolidácia. A hovoríme to nielen my, ale aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť za ďalší odborníci. Za Konfederáciu odborových zväzov oceňujem, že nám bol rozpočet alebo návrh rozpočtu na rok 2024 predložený že vôbec existuje, že tento návrh existuje a naozaj nesmerujeme do rozpočtového provizória. Problémom zostáva vysoký verejný dlh. Ten by mal budúce roky opäť rásť, a to až na úroveň 60% výkonu našej ekonomiky. Schodok verejných financí je totiž taký vysoký, že aj keď vláda budúce roky ešte pritvrdí a bude konsolidovať ročne na úrovni 1% HDP, nebude to stačiť. Minister Kamenický preto avizuje ďalšie nepopulárne opatrenia tie ďalšie opatrenia už budú bolestivejšie. Snažili sme sa teraz na ten prvý rok pripraviť. V roku 2025 by mala napríklad pribudnúť nová daň za sladené nápoje. Viac by mali odviesť štátu aj ľudia, ktorí zarábajú nadpriemerne tzv. horných 10 tisíc. Andrej Horvát, Teatry. Dámy a páni, som veľmi rád, že čerstvo z tripartity zo rokovania hospodárskej rady k nám zavítala pani Monika Uhlerová, prezidentka Konfederácie odborových zväzov. Dobrý večer. Dobrý večer. A prvý viceprezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združenie Rastislav Machunka. Dobrý večer. Dobrý večer, pán. Máte naozaj veľmi náročný program. Tie rokovania určite neboli ľahké, pretože ten čas, ktorý ste mali na to, aby ste vôbec naštudovali ten návrh, bol veľmi, veľmi krátky. Zamestnávateľia, pán Machunka, odmietli rozpočet 24. Odbory ho prijali s výhradami. Prečo neschvaľujete navrhnutý rozpočet? Ak mám povedať také moto tohto rozpočtu, tak je to rozpočet, ktorý trestá a demotivuje tých, ktorí sú úspešní a podporuje a rozdáva tým, ktorí sú nezodpovední. A toto je základné motto tohto rozpočtu. Zároveň, ako som už uviedol, v podstate tam nevieme nájsť jedno euro úspory pri tomto obrovskom deficite, ktorý máme a pri tých obrovských problémoch, ktoré dnes sú v hľadiska rozpočtového hospodárenia. To je, to je to kľúčové, ktoré dnes v tom rozpočte je. A dôležité je povedať, že vlastne celá konsolidácia verejných financí ide viac menej na úkor zamestnancov a zamestnávateľov, čiže budú to sa snažiť vykryť z daní, odvodov a... A ďalších poplatkov, ktoré zaplatíme my ako firmy, ako vlastníci firiem a samozrejme to budeme prenášať a priamo, nepriamo na zamestnancov. A toto je ten základný problém, pretože vždy sme hovorili, že konsolidácia verejných financí musí byť na oboch stranách. A ak má byť zachovaný hospodársky rast, oveľa veľa väčšej miere mala byť konsolidácia spravená práve na základe, na strane výdavkov. Nakoniec sám minister financí dnes spomenoval tie problémy, ktoré sú v štáte v takomto, alebo s takýmto vysokým deficitom sú presne výdavky, nie príjmy, ale sú výdavky štátneho rozpočtu. Sú to výdavky, ktoré sa tam dostali do právneho poriadku Slovenskej republiky počas nezodpovedného správania sa poslancov v ostatných volebných obdobiach, najmä teda tá posledná legislatívna smrš, ktorej sme boli svetkami na konci predchádzajúceho volebného obdobia, či už je to daňový bonus na dieťa a podobne, čo sme všetci kritizovali ako nezodpovedné správanie. A s tým sa nerobí nič. Napriek tomu, že toto je ten problém, tak sa s tým nerobí nič a peniaze sa pýtajú od zamestnancov a zamestnávateľov. Mali ste veľkú pravdu, keď ste povedali, že rozpočet akýkoľvek je lepší ako rozpočtové provizórium, samozrejme, ale napriek tomu tam máte isté výhrady, pani Uhlerová, prečo? Máme výhrady hlavne k tomu, že budúce ročný rozpočet zatiaľ nepočíta s valorizáciou platov štátnych a verejných zamestnancov. Tam končí platnosť a účinnosť kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa 31. augusta. A od 1. 9. rozpočetne s valorizáciou platov. Avšak my predpokladáme, alebo teda pripravujeme kolektívne vyjednávanie aj s návrhom novej kolektívnej zmluvy platnej a účinnej od 1. 9. 24. A určite jednou z našich požiadaviek bude aj valorizácia platov. Ono zdá sa, že v tento rok boli nadštandardne valorizované platy štátnych a verejných zamestnancov, ale treba povedať, že počas pandemických rokov, hlavne roky 2021-2022, reálne mzdy prepadli verejným a štátnym zamestnancom a v podstate samotní zamestnanci a nielen verejného sektora, ale aj súkromného sektora sa istým spôsobom skladali na uh, aj pandemické, ekonomické a sociálne opatrenia uh, v mnohých oblastiach, či, či už v zákonníku práce v minimálnym mzde, ale aj pri tom samotnom um, pri samotných kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa um, boli uh, učinené predchádzajúcou vládou isté reštrikcie a opatrenia, ktoré mali negatívny dosah na príjem za zamestnancov. Čiže valorizácia platov, ktorá prebehla tento rok istým spôsobom len dobehla Opäť vysokú infláciu, ktorá bola v poslednom období a v posledných rokoch, a považujeme za nevyhnutnú valorizáciu aj od 1. 9. 2024. Zároveň zase, aby som to vyvážila, my oceňujeme práve to, že vláda postupne konsoliduje verejné financie, čiže nejde nejakým šokovým alebo šokovými opatreniami, pretože tie by mali v konečnom dôsledku negatívny dopad aj na sociálnu sféru, aj na ekonomiku. Mohli by spomaliť rast, mohli by spôsobiť recesiu. Zároveň by mohli spôsobiť nezamestnanosť a podobne. A že zase oceňujeme, že, že siaha po a príjmových opatreniach, čiže po zvyšovaní vybraných daní. Ja by som netvrdila, že napríklad zdaňovanie negatívnych externálit, ako je napríklad zdaňovanie alebo vyššie danie z tabakových výrobkov alebo z liehu, prípadne v budúcnosti zo sladených nápojov, je trestanie za úspech, to určite nie. Je úplne štandardné, že aj v vyspelých západných krajinách, v silných sociálnych štátoch sa práve tieto negatívne externality vysoko zdaňujú, pretože okrem iné majú aj isté demotivačné, demotivačný charakter, aby ľudia nesiahali po spotrebe práve takýchto produktov. Pán Machunka, to sa nedá vnímať ako snaha o šetrenie na strane štátu, keď teda hovoríme o valorizácii platov štátnych zamestnancov a verejnej správy, keď teda zatiaľ tam nie je ten predpoklad, že by mali byť valorizované? Pokiaľ ide o valorizáciu, tak tá, ktorá mala byť k 1. januáru, bola presunutá v rámci volebnej korupcie k 1. 9. Takže tá je už za nami. A veľmi nás vyrušuje to, že sa počíta s nárastom počtu zamestnancov v štátnej verejnej správe takmer o 12 tisíc. To je obrovské číslo a obrovské náklady. Samozrejme, to súvisí napríklad s nepotrebným ministerstvom, a ktoré má sama zriadiť k 1. januáru. A veď keď predchádzajúca vláda schválila ministerstvo Veroniky Remišovej, súčasná vláda to kritizovala, ale nezrušila ho. Namiesto toho vytvára nové ministerstvo, ktoré absolútne nepotrebujeme. Takže nie len, že vláda nešetrí, ale ešte aj ďalšie výdavky, ktoré sú dovnútra na samotnú spotrebu vlády a štátu, sa narastajú. A to je ďalší obrovský problém. Takže my sme dnes navrhli, aby bola vykonaná, by bol vykonaný audit činnosti, zdôrazňujem činnosti štátnej verejnej správy. Toto kedy si pripravoval minister Kažimir, ale sa k tomu nikdy nedostal, pretože v tom čase už končilo jeho volebné obdobie a nechceli to robiť z hľadiska nejakých politických problémov, ktoré by to mohlo spôsobiť. Dnes sme na začiatku volebného obdobia a je správny čas na to, aby sa spravil tento audit pretože nie je možné znižovať jednoduchým spôsobom počet zamestnancov, takže pojme, že o 10 menej, pretože to by mohlo spôsobiť niekde obrovské problémy, niekde je to by bolo neúčinné a nedostatočné. Dobre, zastaví sa pri tom údaj plus 12 tisíc, a čo štátnych zamestnancov, ale zamestnancov verejné verejné správy, alebo zamestnancov verejnej správy? Štátne a verejné správy určite nás nevyrušuje, pokiaľ sa o pár ľudí zvýši a o viac to so nebude počet opatrovateľiek v DSSK a podobne, teda tí, ktorí naozaj vykonávajú činnosť pre ľudí. Ale toto je na fungovanie vnútorného štátu. Čiže nás veľmi tiež vyrušuje aj to, že máme tu niekoľko celo štátnych projektov v IT systémoch, kde jedným z merateľných výsledkov z hľadiska eurofondov je aj, že sa zníži počet zamestnancov v tých činnostiach, ktoré budú nahradené automatizáciou. A ja som veľmi zvedavý, ako to budú zdôvodňovať z hľadiska následných kontrol z Európskej komisie pri týchto jednotlivých projektoch, pretože reálne sa nič také nedeje a postupne nám každý rok. Toto nie je teraz. Každý jeden rok nám rastie počet. Raz je to kvôli Počet zamestnancov verejnej Raz je to kvôli čerpaniu plánu obnovy, predtým eurofondov, teraz je to nejaké ministerstvo nepotrebné a podobne. Správa podpory úrokov mm. z hypotekárnych úverov, čo mimochodom jedno z ďalších absolútne nezmyselných opatrení, ktoré má nielen negatívne rozpočtové dopady, ale má aj predovšetkým dopady psychologické. Podporuje nezodpovednosť, znamená a polarizuje spoločnosť, pretože... Uh, už dnes aj v zamestnaní a na pracovisku to vidíme, že akýsi status osobnej zodpovednosti sa vytráca a toto mm. k tomu prispieva. Tam má byť napríklad plus 300 zamestnancov, ak si spomínam, v súvislosti práve so sanáciou tých možných negatívnych dopadov na klientov, ktorí majú vyššie úrokové sadzby alebo sa im úrokové sadzby zvýšili. Toto vnímate ako pani Uhlerová? Naozaj, ako to je hrozivé číslo, plus 12 tisíc. Myslím si, že toto sme tu ešte skokovo z roka na rok nemali. Aby som upresnila tie čísla, áno, rozpočet predpokladá nárast o nejaké necelé 3 zamestnancov a predpokladá asi 450 tisíc zamestnancov celkovo vo verejnom sektore. Čiže nie 450 tisíc úradníkov, ak by si to niekto chcel nesprávne interpretovať. A, to na opciách, na mestách, áno. a práve ten nárast cez 10 tisíc zamestnancov, tam je skoro 8,5 tisíc osôb v územnej samozpráve a vyplýva to z novoprijatej legislatívy, z novely zákona o výchove a vzdelávanie alebo z toho tzv. školského zákona. Ďalšie... To ďalšie... Sú asistenti v školách? A áno, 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 áno. Okay. Môžeme aj povedať, že dlhodobo v samozpráve chýbajú zamestnanci práve aj vo vzdelávaní hmm. alebo teda v školstve, v sociálnych službách a podobne. Um, ďalší nárast, asi 3,5 tisíc zamestnancov, tak t t tam sa počíta nárast práve do orgánov ústrednej správy a z toho je nejakých um, cez 3 tisíc zamestnancov práve v rozpočtových organizáciách, na ktoré napríklad ne sa nevzťahujú už spomínané kolektívne zmluvy vyššieho stupňa. Na druhej strane však je ambíciou rozpočtu šetriť 5 na výdavkoch uh, uh, vo verejnom sektore, uh, kde predpokladá šetrenie aj na osobných výdavkoch, ale aj na administratívnych, na správnych. A podobne. Um, tu by sme mohli predpokladať treba aj e, prirodzený odliv zamestnancov, do dôchodku a podobne, alebo digitalizáciu procesov a tým pádom aj e, istú nadbytočnosť alebo možno presun, presun do inej sféry. Súhlasím s tým, že bolo by vhodné vykonať audit vo verejnom sektore a v zamestnanosti vo verejnom sektore. Nie však s cieľom prepúšťať, ale s cieľom práve identifikovať, v ktorých rezortoch alebo sektoroch je pre zamestnanosť a v ktorých práve chýba pracovná sila. Pretože máme oblasti, naozaj, ktoré majú na starosti sociálnu starostlivosť, vzdelávanie, bezpečnosť štátu, vnútornú bezpečnosť, kde dlhodobo zamestnanci zamestnanky nechýbajú. Mm -hmm. Dáma a pán, aký podiel z vášho pohľadu majú na napäté finančnej situácii predvolebné sľuby a záväzky voči voličom, ktoré im dali vládne politické strany? Pamätáte si, v predchádzajúcom volebnom období nám už doslova, poviem to tak, ako to cítim, išlo na nervy, keď si vládni predstaviteľi a konkrétne niektorí z nich prisvojovali, že teda my sme dali, to sú to, to, my sme tým rodinám a tým deťom a tak ďalej a tak ďalej. Nie je to pravda, to sú naše spoločné peniaze. Ako teraz vnímate to, že sa tu vlastne zhláňajú a hľadajú nejaké voľné zdroje na to, aby sa splnili práve predvolebné sluby, napríklad o 13. dôchodku a tak ďalej. Je to absolútne kľúčové to, čo spôsobilo súčasný naozaj katastrofálny stav verejných financí. Dnes minister financí jasne povedal, že rozpočet, ktorý pripravujú, bude najvyšším deficitom a bude najhorší rozpočet v rámci celej Európskej únie. Tam sme sa dopracovali. Okrem toho, vieme, že nám znižila agentúra rating, ale tá agentúra zároveň aj konštatuje príčiny zniženia toho ratingu. Jedným z nich je, že sa nám zhoršila produktivita práce a nevidí priestor na to, aby sme dokázali hospodárskym rastom dobiehať ten nárast, ktorý tu je v verejnom. Dobrá, dá sa povedať, že bez a tieto základné, týchto slubov ale, by sme v takejto situácii neboli. Samozrejme, tieto sluby alebo tieto výdavky, ktoré tam napadali a tým takým milníkom mohli byť tie povestné vlaky zadarmo a odvtedy sa to začalo postupne, obedy zadarmo a podobne a podobné marketingové alebo nástroje politického marketingu, pretože to sa nedá inak nazvať ako nástroj politického marketingu, ktorý je z verejných zdrojov. Z verejných zdrojov si robili volebnú kampaň. A to sa dnes dostalo do rozpočtu ako mandatórne výdavky a v podstate to absolútne obmedzuje manevrovací priestor pri zostavovaní rozpočtu, pokiaľ na to nesiahnu. A každá jedna vláda, ktorá sa vymenila, povedala, my na to nesiahneme na tie staré veci a budeme pridávať ešte nové. Tak aj táto vláda na to nesiahla a pridala nové. Pridala 13. alebo teda časť nejakého dôchodku, ktorý ešte navýšila. Pridala teraz problematiku tých spomínaných úrokov z úverov. Začala plniť už pre budúci rok 13. dôchodok v plnej výške. A toto sú všetko veci, ktoré sú absolútne neakceptovateľné. Keď to teraz otočíme systéme... a nebyť týchto slubov a, a nutnosti ich plniť, a nebolo by potrebné napríklad zvyšovať dane, zvyšovať zdravotné odvody, zvyšovať bankový ovod a toto všetko? Áno, určite nie. Dokázali by sme vybilancovať rozpočet bez týchto slubov v normálnom stave. Hmm. Stačilo by nám to normálny Hospodársky rast, ktorý by bol naviac vyšší, pretože vyššie dáne nám hod budú znižovať a demotivujú vlastne podnikať na Slovensku a ten hospodársky rast by to by dokázal vykryť a nemuseli by sme rozhodne vstupovať do takýchto dramatických opatrení. Samozrejme k tomu prispeli aj zvyšovanie výdavkov, ktoré boli niekedy nezmyselné v čase covidovej krízy, poznáme ich a vieme ich identifikovať, ale to boli jednorazové výdavky. Ale tu zásadný problém, ktorý je, sú práve tie výdavky, ktoré sa pravidelne opakujú, tie tzv. mandatórne. Mm -hmm. Ako to vnímate vy, pani Uhlerová, no naozaj, tie financie sú pomerne napeté. Spomínam si, keď jeden z predstaviteľov jednoty dôchodcov sa mi snažil vysvetliť, že to tak nie je, že sa teda musia niekde akumulovať nejaké peniaze, aby sa potom mohli vyplatiť dôchodky, no ale ja mám dojem, že máme jednu štátnu kasu, to znamená, akokoľvek to zoberieme, tak na tie dôchodky sa nejako budeme musieť vyskladať. Uvidíme, ako nakoniec bude tá štruktúra. Pán minister práce nám to má oznámiť v krátkom čase, ako to má vyzerať a z čoho sa to má platiť. Súhlasíte s výkladom pána Machonku prípadne? Viete si predstaviť, že by ste teda povedali politikom, no tak páni radšej z hrušky dole, priznajte si, že tie vaše sluby boli nerealistické a nenapínajte tú celú republiku, nesnažte sa to niekde zbytočne zháňať tie peniaze. Ja odpoviem ešte na predchádzajúcu otázku. Skôr to zhodnotím tak politologicky. Rozpočet je aj politickým nástrojom. Nie len finančným alebo nástrojom spravovania verejných financií, ale aj politickým. A každá vláda, ktorá je pri moci a má možnosť tento rozpočet skladať na príjmovej alebo vydavkovej strane, do neho pretavuje aj svoje politické ambície, ciele, aj svoj program. A pred pár týždňami bol schválený program bolo schválené programové vyhlásenie vlády, z ktorého sme už tak mohli tušiť asi ambície vlády, ktoré sa môžu pretaviť aj do rozpočtu, do príjmovej, aj do výdavkovej časti. A tieto sa z časti už aj, aj pretavili. Napríklad to, to negatívne zdaňo, teda zdaňovanie negatívnych externalít alebo tzv. windfall tax, čiže zdaňovanie nadmerných ziskov, ktoré isté sektory zarobili trebárs počas energetickej krízy, k čomu mimochodom, alebo k čomu pristúpili mnohé európske krajiny už v predchádzajúcich rokoch. Takže nie je je to nič, nič neštandardné a považujem to aj za sociálne spravodlivé. Na druhej strane sú potom výdavky, cez ktoré realizuje tie svoje politické ambície a priority. A tu sme istým spôsobom kritizovali skôr proporcionalitu alebo prerozdelenie týchto výdavkov. Na jednej strane máte istý zber príjmov, ale potom je dôležité aj spravodlivé nastavenie jednotlivých výdavkov a transferov tam, kde je to potrebné. No a dlhodobo na Slovensku najväčšia časť sociálnych výdavkov ide do dôchodkov. To je asi 40 sociálnych výdavkov ide, je nasmerovaných práve sem. A Možno opäť tak trošku politologicky alebo politicky by som okomentovala práve aj, aj, tú retoriku, ktorá navodzuje atmosféru, že sa sústredí pozornosť len na istú skupinu obyvateľov, na istú sociálnu skupinu, čo sú dôchodcovia, ktorí mimochodom nepatria kompletne ako sociálna skupina k najviac ohrozeným sociálnym skupinám. Máme sociálne skupiny ohrozené chudobou alebo sociálnym vylúčením najviac treba Mladé rodiny a tak ďalej. Mladé rodiny. No a to do istej miery aj prehlbuje alebo polarizuje samotnú spoločnosť a neprispieva k sociálnej kohézii. To znamená, čiže... taký ten môj výklad, ktorý som vám navrhol, teda, že páni, tak uvedomte si, že toto nie je realistické. Poďme naspäť do reality a nezamieniajte si povinnosť z toho, že ste niekomu niečo slúbili a realitu, aká je v súčasnosti. Treba si asi priznať, že niektoré z tých sľubov neboli príliš realistické, alebo? K, poviem to ináč, k oveľa vyššej miere sociálnej súdržnosti by prispelo spravodlivejšie pre rozdelenie v tej výdavkovej časti a tej no. sociálnej sféry, v tej sociálnej sfére. A uvediem ešte jedno číslo. Dlhodobo na chudobu alebo podporu, respektíve prevenciu chudoby a na sociálnu inklúziu dávame asi 2%, necelé 2% zo sociálnych výdavkov, čo je veľmi nízke číslo. A obzvlášť v čase, keď vidíme aj podľa zisťovaní EU silk napríklad a podľa posledných aj údajov, ktoré boli v lete zverejnené, že chudoba na Slovensku rastie. A napriek tomu nesústredíme pozornosť práve na preventívne opatrenia. Ja dnes som na tripartite opäť zdôraznila jeden z nástrojov, veľmi jednoduchých nástrojov, alebo jeden jednoduchý nástroj, a to je životné minimum, ktoré je potrebné preformulovať, jednorázovo zvýšiť a nastaviť nový spôsob valorizácie a nastavenie rôznych dávok a pomoci a ďalších z daňových zákonov, ktoré sú napojené na životné minimum a CES práve toto opatrenie by sa zacielilo na niekoľko skupín práve tých, ktoré najviac potrebujú pomoc a ktoré volajú po adresnosti. Už len krátka otázka. Považujete 13. dôchodok za systémové riešenie? Považujem ho z dlhodobého hľadiska. Zotrvanie pri takomto riešení je nesystémové a aj neudržateľné finančne. Čiže je nevyhnutné hľadať iné spôsoby a nastavenie dôchodkového systému tak, aby dôchodky rástli, aby zohľadňovali aj odpracovanú dobu samotného zamestnanca, zohľadňovali fyzickú, psychickú náročnosť práce, aj trendy na trhu práce, pretože tie sa ohromným spôsobom menia a náš dôchodkový systém je ešte stále nastavený na obdobie, 90. rokov. Pričom my sme už v digitálnej ére a trh práce vyzerá úplne ináč ako ten, ktorý bol počas industriálnej éry napríklad. Poďme ešte k zamestnávateľom. Pán Machmunk, ako vnímajú zamestnávateľi a to, že v podstate majú sanovať veľmi zlú situáciu v zdravotníctve s vyšenými zdravotnými odvodmi. Ako sa to zamestnávateľov dotkne? Ako to pocítia zamestnanci? No, treba to oddeliť, pretože zdravotníctvo my dlhodobo vnímame ako obrovský problém. Zdravotníctvo a jeho stáva, dostupnosť zdravotnej starostlivosti je jedno z kritérií, kedy sa rozhodujú ľudia, že nebudú žiť na Slovensku. My ich potom neprilákať naspäť a zdravotníctvo je tým zásadným problémom. A my dlhodobo požadujeme, aby platba za poistenstvo štátu bola niekde na úrovni 6,6 aby sa približovala, aspoň približovala k tomu, čo je v Českej republike, kde je rádovo vyššia. K tomu sa nedostávame. A to je systémové financovanie zdravotníctva. Pokiaľ ide o to, že ideme zdaňovať, alebo respektíve v tomto prípade opäť zodvodňovať špeciálne prácu, ktorú už dnes máme zaťaženú vysoko odvodmi, tak to my zásadným spôsobom odmietame. Ale navrhli sme aj riešenie. Tým riešením je zrušenie rodičovského dôchodku, čo je zhruba tá istá suma. A tu sa zhodujeme aj s, veľmi zácne s Konfederáciou odborových zväzov v tejto veci, v zrušení. A my teda navrhujeme, aby ten, tá úspora z tohto bola použitá práve do zdravotníctva. Bolo by to viacej peňazí, pretože ak teraz zavedieme 1%, zvýšenie 1% odvodov, tak aj za, za, za zdravotníci a poskytovatelia zdravotnej starostlivosti sú zamestnávateľia. a jednou rukou im to dávame a druhou berieme, pretože aj tie nemocnice budú platiť nemalé odvody potom do zdravotného poistenia a toto naše riešenie by predpokladovalo, aby zdravotníctvo bolo naozaj dobre dofinancované. Zdravotníctvo stojíme pred obrovskými výzvami. Vieme, že predchádzajúce vlády neustále len tlačili ten problém pred sebou a posúhovali ho, nech sa stane zle až tomu ďalšiemu, tej ďalšej vláde. A teraz sa stane, pretože v budúcom roku nám hrozí konanie alebo prebieha už konanie pred Európskou komisiou v súvislosti napríklad s 60-dňovými platbami štátnych nemocníc, ktoré nedodržiavajú a sú viac ako 300 dní po lehote splatnosti. Je to nariadenie Európskej únie kde uh, začalo konanie a hrozia nám z toho sankcie. Bude to musieť v, budúca, v budúcom roku byť vyriešené. Bude to stať nemalo peňazí. Vieme, že uh, tých odlúžení tam už bolo veľmi veľa a mm. pokračovalo ďalej zadlžovanie. Takže zdravotníctvo je naozaj vo, vážnym, vo vážnom probléme. Uh, toto ale riešenie to, uh, tú situáciu v žiadnom prípade nezlepší. Je to nesystemové, je to riešenie, ktoré demotivuje na Slovensku pracovať a to nechceme. Ako to vnímate z pozície zamestnancov, pani Hlorová? Um, dlhodobo upozorňujeme aj my na to, že máme vysoké daňovo-odvodové zaťaženie práce, hlavne teda uh, odvodové. Uh, upozorňuje nás na to aj OECD, že uh, máme uh, vysoko zodvodňovanú prácu a uh, preto um, toto opatrenie, uh, zvýšenie odvodov do zdravotného poistenia pre zamestnávateľov opäť zaťažuje prácu. Súhlasím s tým, že bolo by vhodné možno hľadať iné spôsoby alebo iné zdroje, tak ako aj rôzne európske krajiny, iné zdroje financovania alebo príjmov do zdravotníctva. Napríklad, to sa zase nebude pozdávať zamestnávateľom zvýšenie korporátnych daní napríklad, ale aj iné zdroje. Súhlasím s tým, že sme sa zhodli na ale na odporúčanie zrušiť rodičovský dôchodok, ktorý je nesystémovým prvkom v systéme sociálneho zabezpečenia, dôchodkového zabezpečenia absolútne dešpektuje medzigeneračnú solidaritu, na ktorej stojí náš systém dôchodkového zabezpečenia. Je diskriminujúci k vybraným typom rodičov, ktorí no, ja myslím, napriek ja, tomu... Politicky, politicky asi zrušený teda nebude. Áno, teda je viem, že je tam istá politická sila, ktorá, ktorá s tým nesúhlasí. Ale m, existujú iné nástroje, ako sa dajú dá oceniť rodičovstvo cez dôchodky mm. oveľa spravodlivejším spôsobom a nie diskriminujúcim napríklad zvýšenie osobného mzdového bodu pre e, práve za to obdobie rodičovstva a výchovy. Veľmi krátko, pani Ulerová, a ak sa zvýši o 1 zdravotný odvod, čo to urobí s príjmom zamestnanca? Do, v podstate to bude mať dopad na samotné zaťaženie práce zo strany zamestnávateľa a to môže mať potom negatívny dopad potom na samotný ten čistý, príjemnosť príjem zamestnanca. Dámy pán Žiaľ, viac toho dnes večer nestihneme. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Budem rád, keď bude rozpočet schválený, že sa budeme opäť môcť porozprávať o jednotlivých detailoch. Pek, večer. Pekný večer. Žal. Pekný večer. Na Vianoce máme pre vás každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka mandarinky iba 3,69 za 2,3 kg debničku. Helmán tatárska omáčka alebo majonéza len 2,99. Kofola iba 79 centov za 2 litre z Lidl Plus a Jakobs Velvet instantná káva len 4,69 pri kúpe dvoch kusov. Vykrojte si sviatky plné výnimočných okamihov. Nazbírajte 5 nálepiek a vyberte si prémiový nôž Kunrikon so zľavou až do 83%. Lidl. Správna voľba. Ak poslanci schvália novelu trestného zákona, bude trestné konanie Jaroslava Haščáka a aj Miroslava Výboha premočané. Povedal to špeciálny prokurátor Daniel Lipšic na výjazdovom stretnutí v Starej Lesnej. Drakonické znižovanie trestov za korupciu, možnosť vykúpenia sa z trestu či iné zmeny v trestných kódexoch sa podľa prokurátorov špeciálnej prokuratúry dejú narýchlo a bez odbornej diskusie. Leitmotivom návrhu noviel trestného zákona, trestného poriadku je drastické znižovanie trestných sadzieb, najmä teda ekonomických a korupčných trestných činov. Nie je to mierne znižovanie, je to mimoriadne výrazné znižovanie, ktoré bude mať svoje konsekvencie, ktoré hneď spomeniem. Poviem to na príklade. V súčasnosti pri obstarávaní veci všeobecného záujmu je úplatok v rozsahu 200 tisíc eur postihovaný trestom odňatia slobody od 10 do 15 rokov. Podľa novej navrhovanej úpravy ten trest bude 1 až 5 rokov. V princípe všetky korupčné trestné činy a všetky ekonomické trestné činy bez ohľadu na ich rozsah, čiže môže byť páchané ekonomické trestné činy, naňové trestné činy v rozsahu desiatok miliónov eur, budú mať hornú hranicu trestnej sadzby maximálne 10 rokov a v každom jednom prípade bude možné uloženie buď peňažného alebo podmienečného trestu odňatia slobody. To má svoje konzekvencie samozrejme ďalšie, pretože návrh trestného zákona, a o tom sa zatiaľ nehovorilo, upravuje aj plynutie premlčacích lehôd. V kombinácii táto zmena, v kombinácii so znižovaním mimoriadne výrazným trestných sadzie bude znamenať, že viaceré trestné veci a významné trestné veci v dozore prokurátorov špeciálnej prokuratúry budú premlčané. Pôjde napríklad o kauzu Gorilla, v ktorej je trestne stíhaný obvinený Jaroslav Haščák. Pôjde napríklad o kauzu Mýtnik 3, v ktorej je obvinený Miroslav Výboch. Pôjde o množstvo ďalších kauz. Moja otázka, taká skôr je, či je v legitimnom záujme zákonom takto drasticky zasiahnuť do prebiehajúcich trestných konaní, ktoré budú musieť byť aj voči vplyvným oligarchom zastavené z dôvodu skracovania premačacích dôb a znižovania trestných sadzieb. Celú tlačovú konferenciu Daniela Lipšica sme vysielali v našom živom vysielaní a môžete si ju pozrieť aj na našom webe. Ja som veľmi rád, že názor na túto tému môžeme teraz získať aj od advokáta Mareka Paru. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie a dobrý večer. Mali sme možnosť vypočuť si argumenty Daniela Lipšica proti zmene trestných sadzieb a zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Pred chvíľou sme počuli isté vyjadrenia ku konkrétnym kauzam. Je pravdou, že zmena trestných sadzieb z vášho pohľadu alebo premočacích lehôd sa môže dotknúť známych už rozbehnutých kauz, napríklad pánov Haščáka, Bašternáka či Výboha? V prvom rade sačne sa tak troška možno všeobecne, ale viete pracuje sa tu v rámci trestného práva dlhodobo s emóciami a veľmi často sa z neho stáva politická téma. Čo je vidieť aj na aktuálnom prípade, kedy aj tlačovú konferenciu špeciálneho prokurátora je možné vnímať len cez nejakú snahu vyvolať emócie. V prvom rade neviem hovoriť o konkrétnych kauzach, lebo nie som obhajca pána doktora Haščáka ani pána Výboha, ale v prvom rade možné opýtať sa, ak sme konfrontovaní s kauzou Gorila snáď od roku 2005, tak čo robili orgány Číne v trestnom konaní doteraz prečo nebolo možné ju v riadnych lehotách uzavrieť. A to isté sa môžeme spýtať ohľadom kauzy pána Výboha. Je predsa postavená na jednom svetkovi pánovi Imrecemu. A pán Imrece, ak si dobre pamätám, tak nie je stíhaný za úplatok vo výške 1 300 000, 000 a ani za následnú legalizáciu tohto príjmu. To znamená, ak špeciálna prokuratúra na jednej strane nestíha 1 300 000, 000 úplatok bez akýchkoľvek dôvodov, len preto, lebo je to ich človek, a zrazu hovoria, že nejaké 15-20 ročné veci alebo nejaké nižšie úplatky sú ten problém, tak je to farizejstvo. Čo ale ešte môžem dodať? Viete, mi troška príde, zoberme si premlčanie, komu pomohlo? Predsa pánovi Matovičovi. Dneska proti tomu idú zdvíhať ruku? Kto chcel nízky trest? No predsa pán Lipšic. Pán Lipšic chcel pre každého iného nepodmienečný trest a keď sám spôsobil smrť človeka nevinného na prechode, jasne osvetlenom, v neprimeranom šoferskom alebo vodiskom manevri, tak pre seba chcel samozrejme ten, čo najnižší stres, tú podmienku. Takže netreba jednoducho toto vnímať cez, cez nejaké emočné situácie, ale povedzme si, ak by som používal ich rétoriku, že sa niekto vykupuje stresného stíhania, Vykupoval sa pán Kiska podľa nich z trestného stíhania? Veď pán Kiska použil tie isté legitímne prostriedky trestného práva, nahradil škodu, chcel účinu lútosť, chcel dosiahnuť nižší trest. To sú všetko legitímne veci. To znamená, netreba burcovať tie emócie, nič špeciálne sa nedeje, rovnaké znižovanie trestov prebieha v Čechách. Ja som sa s obdobným znižovaním trestov opakovane stretol v Rakúsku, v Nemecku pri výkone konkrétnych kaus. Ja vám rozumiem, pán doktor, len na druhej strane. Slováci sú zvyknutí na jasné pravidlá a keď sa už raz začne ten zápas, tak by sa nemali meniť. Tak toto vnímame. Meniť pravidlá počas zápasu sa proste nemá. Tu máme rozbehnuté kauzy, kde sú obvinení významní ľudia. Zrazu príde nejaká zmena pravidel. Nemáme to takto vnímať? Nie je to ani nejaká závažná zmena pravidel. Je to nastavenie európskych štandardov. Pokiaľ chceme byť súčasť Európskej únie, tak musíme vnímať samozrejme napríklad aj rozhodnutia Súdneho dvora Európskej únie Spomeniem to posledné, myslím, že je to C655 z roku 2021, kedy konkrétny občan Bulharskej republiky bol stíhaný za spôsobenie škody trestným činom 700 tisíc eur, čo je škoda veľmi veľkého rozsahu, a hrozilo mu 5 rokov. Bolo to konkrétne s predajom falšovaných vecí, teda zasahoval do autorských práv iných osôb. 5 rokov skonštatoval Súdny dvor Európskej únie, že je neprimeraná sankcia. Viete, v, napríklad pri praní... Pred chvíľou Daniel Lipšic hovoril, že za 200 tisíc máme v súčasnosti 10 až 15 rokov. To je to, čo ste správne načrtol. Viete, Európska únia v rámci určitých trestných činov, ktoré sme museli podľa práva Európskej únie zaviesť, stanovila tzv. minimálne horné sadzby. Väčšinou na úrovni 4 rokov. My ich so svojimi spodnými sadzbami, troj až štvornásobne prekračujeme a hornými sadzbami ich prekračujeme päťnásobne. Tie naše tresty sú tak absurdne vytrhnuté z toho európskeho priemeru, že nebolo možné ignorovať rozhodovaciu prax Súdneho dvora EÚ a nepristúpiť tým zníženým trestom alebo nižším trestom. Navyše je veľmi zavádzajúci argument, že neprebieha nejaká odborná diskusia. Tá odborná diskusia prebieha v podstate od roku 2007, kedy tie drakonické sadzby už boli citeľné na konkrétnych prípadoch. A veľmi, veľmi podrobná diskusia prebieha od roku 2017. Konkrétne dokonca viaceré súdy zo Slovenskej republiky podali konkrétnu prejudiciálnu otázku na súdny dvor EU a snažili sa dosiahnuť znižovanie týchto trestov. Spomeňme si len pani doktorku Žitňanskú, ešte ako ministerku spravodlivosti, bolo vydané také prehlásenie, že na Slovensku, to sa týkalo drogovej problematiky, je, sú, sú tresty absurdne vysoké. A viete, spomeniem len progresívne Slovensko, veď pán Spišiak, keď si pamätám, presne chcel legálne predávať drogy po Slovensku a dneska hovoriť o nejakých neštandardných krokoch tejto vlády je podľa mňa Spomínali sme pána Haščáka Bašternáka Výboha. Vy ste správne podotkli, že nie ste ich advokátom. No ale napríklad u pána Kočnera advokátom ste. Ako môže táto zmena alebo tieto zmeny sa dotknúť konkrétne ich alebo jeho prípadov? V podstate nijak. Žiadne už existujúce alebo teda prijaté odsúdenia okrem zániku trestnosti v veľmi malom množstve nebudú žiadnym spôsobom revidované podľa toho, čo som videl návrh pripravovanej novely. Pána Mariana Kočnera sa táto novela žiadnym spôsobom nedotkne. Ten 19-ročný trest my ideme práve aktuálne napadnúť v dovolacom konaní. Tak ako som už raz aj u vás v relácii avizoval, my sme si počas trojročného obdobia pripravovali veľmi poctivo naše argumenty. Momentálne ich s kolegom spisujeme a v najbližšej dobe podáme dovolanie a štandardným spôsobom sa budeme snažiť samozrejme, lebo sme pre o tom, že jeho práva porušené boli, dosiahnu dosiahnuť zvrat v tom procese. Ale zákon na ňo nebude mať táto novela žiadny vplyv. No, táto nie je o znížení trestných sadzieb, ale budeme sa rozprávať napríklad aj o snahe vlády zrušiť špeciálnu prokuratúru. Tam by to zmenou mohlo byť, že táto kauza pred odvolacím súdom, myslím, že to pôjde teraz na najvyšší súd opäť, môže doznať nového prokurátora, že sa teda vymení ten súčasný, ktorý tam bol doteraz a ťahal to celý čas. A príde tam niekto, kto si to bude musieť znovu naštudovať. Celý čas to neťahal, pán redaktor. Toto je, ja to volám, druhá sada prokurátorov. Prvá sada prokurátorov bol pán doktor Novocký a pán doktor Turan. Mm -hmm. Práve títo dvaja pôvodní prokurátori potom boli podrobovaní kritike zo strany svetka Andruška, čo bola pre mňa veľmi zvláštna situácia, že nová sada prokurátorov sa tej pôvodnej sady prokurátorov nezastala a nechala ich v podstate špíniť pánom Andruško, ktorý dokonca hovoril, že Títo prokurátori sa snažili zmariť tú kauzu. Takže k výmene prokurátorov dochádza v jednotlivých trestných veciach a nikdy som nezaznamenal žiadne vážnejšie omeškanie. To znamená, tam keby sa naozaj špeciálna prokuratúra uh, zrušila a prešiel by tento prípad na krajskú prokuratúru, tam by ste nevideli nejaké lepšie možnosti dosiahnuť teda pre vášho klienta, lepšie podmienky alebo nejaký lepší výsledok? Nie, myslím, že sme pri každej sade tých prokurátorov, keď budem troška na cáske hovorí, dosiahli ten výsledok, ktorý sme mali záujem dosiahnuť. Navyše pred najvyšším súdom bude odvolanie zastupovať generálna prokuratúra, takže tam k žiadnemu omeškaniu alebo k zlepšeniu, zhoršeniu pozície dôjsť nemôže. Navyše je už napísané odvolanie, ktoré je podané a teraz je v podstate konanie už na pleciach Senátu Najvyššieho súdu, takže tam žiadna obava v tejto kauze nemôže vzniknúť sa na to pozrieť ešte trochu z iného pohľadu. Tak máme tu naozaj pomerne silné sadzby, robustné sadzby za rôzne trestné činy. Napriek tomu sa tie trestné činy páchajú, tí páchateľi ako keby si neuvedomali, čo všetko im za to hrozí a teraz čo? Ich zníženie je vo verejnom záujme, to znamená, tí páchatelia budú ešte menej motivovaní páchať tú trestnú činnosť. Skôr si myslím, že naopak. Viete, ono nikdy prísna drakonická sankcia neodradila žiadneho páchateľa spácha trestný čin, totižto ktokoľvek ide spácha trestný čin, tak neočakáva, nechce byť pristihnutý. Zoberte si, z akého dôvodu severské krajiny, Švédsko, Fínsko a tak ďalej majú najmenšiu mieru kriminality a pritom majú najnižšie sankcie. Ono to všetko súvisí s prevenciou a resocializáciou. Tie príliš vysoké tresty až znemožňujú resocializáciu. Jednak máme preplnené väznice a samozrejme pedagógovia sa nemôžu pri tých preplnených väzniciach venovať tej resocializácii. Pokiaľ nenaprávate páchateľov, teda nerobíte resocializáciu, tak v podstate si len vyrábate recidívu. Takže ono dojde ruka v ruke a to zníženie sankcií práve prispieva k tomu, aby bola resocializácia možná. No, dobre, a aby tak, sa znížila kriminalita, prepačte. Tak pokiaľ ide o ekonomickú trestnú činnosť, aj rok vo vezení by mal niekoho odradiť, ale uvidíme teda, či to naozaj aj tých najväčších hráčov, ktorí teda točia napríklad karuselové podvody s dph -čkami a tak ďalej odradí zníženie trestných sadzieb. je to úplne úplne logicky, alebo úplne v priamej úmere. Ak si to zoberieme k drogám, tak to môže byť ešte vážnejšie, pretože o tie sa pokúšajú žiaľ najmä mladí ľudia. Tam nejaký pozitívny príklad z detstva asi príliš nepomôže, ak sa dostane ľahším spôsobom k droge. No, tak tak môžeme očakávať, že aj ten záujem, aj ten dopyt bude vyšší, nie naopak. Tam tiež nevidíte nejakú možnú súvislosť s tým, že ak sa nejakým spôsobom upravia trestné sazby pri drogovej trestnej činnosti, tak môže dôjsť k nárastu celkovo drogovej trestnej činnosti, pretože tá obava zo sankcie bude menšia. Pri drogových trestných činoch dochádza, ak som to správne zachytil, k minimálnym úpravám a hlavne sa odstraňuje určitá elementárna nespravodlivosť. Ja vám uvediem jeden príklad. Podľa predchádzajúcej právnej úpravy napríklad opakované spáchanie tohto trestného činu, určovalo sazbu 10 až 15. Mal som prípad, kedy predtým teda prvý trestný čin spáchala mal 3 gramy marihuany, následne mal 30 gramov marihuany, teda dokopy 33 gramov a hrozilo mu 10 až 15 sadzba. A v takom prípade ste videli na tom človeku, keď mu prokurátor ponúkal 8 rokov a na druhú, ako na dohodu o treste, tak on mal až záujem, smrteľný záujem vzdať sa toho práva na verejný proces, lebo nevedel sa vysporiadať s tým, že by mu reálne v konaní hrozilo 10 až 15, teda reálna sankcia 12 rokov. Takže tieto nespravodlivosti sa odstraňujú, ale napriek tomu je ten zákon veľmi prísny, je oveľa prísnejší, čo sa týka drogovej problematiky ako v Rakúsku alebo v Nemecku. Opäť treba mať jedno na pamäti. My sme spoločnosť, ktorá musí chápať ako základný prvok prevenciu pred páchaním trestnej činnosti a nie samotnú represiu. Viete, kedy si v stredoveku to tak bolo, že nemali vyšetrovacie metódy, nemali resocializáciu, nemali prevenciu, tak proste chytili prvého podozrivého a na tom námestí ho popravili tak, aby to všetci videli a po 8 ani radšej nikto nešiel von. Ale buď sa chceme zaradiť medzi európske krajiny a musíme si povedať jednu vec. Ak prevencii a samozrejme aj tomu znižovaniu kriminality nebránia tie priemerné alebo tie štandardné tresty, ktoré sú primerané tak v Rakúsku, tak v Nemecku, tak v Čechách, tak prečo Slovensko by malo mať niekoľkonásobne vyššie tresty? Potom si treba dať otázku, či tie drakonické tresty práve neboli len spôsob zneužívania trestného práva zo strany úradu špeciálnej prokuratúry a či neslúžili <coughs> skutočne tým nelegitímnym cieľom, tomu politickému boju, tak ako sme to videli samotne na prípade príklad Santusová príklad chata, polovnícka chata, ktorú dneska už má na stole Európsky súd pre ľudské práva a ktorý samozrejme preskúmava článok 18, teda zneužívanie prostriedkov trestného práva na nelegitímne ciele. Pán doktor, musím sa ospravedlniť, sú mierne <coughs> zdravotne indisponovaní. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť na Ďakujem aj ja za pozvanie. Pekný